prečítaj si, čo tam máš napísané na tom CD-čku. Tribún, kedy naposledy tvoje meno kričali fanúšikovia? Dneska asi prvýkrát, takže to je to super zážitok. Určite si to zaslúžiš za celú bojovnosť, za celý zápas, ale hlavne za tie dva góly. Teraz sa ťa opýtam, Spartak má fanúšikov po celom Slovensku, tak určite aj do Prešova, keď dojdeš, tak ťa budú niektorí chváliť, ale nebojí sa, že niektorí domáci ti to budú zazlievať? Nevadí, my sme tu doma. Daj mi 10.